Čaute, moje meno je Noč a vítajte pri novom videu. A forse tu tiež. Hovno! Ale nie. Toto je video 5 vecí pre Zippyho. Je to nový youtuber a on mi pochválil video. To sa každý deň nestáva. Je to vôbec zasvetlenie. Asi táto stena by bola asi najlepšia. No, je to úplná sranda, lebo youtuber mi napíše, že som dobrý v tom najhoršom videu, čo som vydal. Volá sa to Prank Challenge. Je celkom dobrý, celkom nudný, celkom vyrozprávaný a s tým otajom. To už hľadám vysvetľovať nemusím. A toto bude 5 vecí, čo pre ňoho spravím. Pochválil ma, čo si od youtubera cením. Ja som sa zatiaľ dokopal akože písaciemu stavu k 2 youtuberom. Môjho kamaráta nás požiadal jeden youtuber. Vašek, pravým menom. To nemôžem povedať, ako sa volá pravým menom. Ja to viem, ale nikomu to nepoviem. Volá sa Vašek a ten mi a tým som si písal. Ale toto je viac. On mi totiž napísal Comment! Ako prvú vec nakreslím jeho animated. A nie som uchyl. Hotovo. Ako sa vám to ľúbi? Nie som uchyl. Iba sa mu chcem s týmto videom poďakovať. Pádba. Super. Pekne, ne? To je ten vak, čo som mal. Teraz vyzerám ako animovaný. Animated! Teraz som sa skopíroval po logovi. Sorry, koko. Toto je taška, moja obľúbená, aj keď ju nenosím. A ideme k veci číslo 2. To musím ešte vymysleť. Už som to vymyslel. Číslo 2, vymyslieť číslo 3. Už viem, požiadam ho o priateľstvo na Facebooku. To bude číslo 2. Ale aké je jeho pravé meno? Aha. Navrhol som číslo 3. Aby 3 youtuberi boli dobrí, či je Paška a Zippyho. Nejako dám. Aby boli kamoši. Obidva bývajú v Česku, ja som na Slovensku. Tu každý deň zlutujem. Ale nie. Čiže, to som to chcel povedať. Už viem. Musí to predsa vymyslieť. Nič ma nenapadá a toto už je asi koniec tohto videa. Tak, Vaška zoznámim so Zippym. A inak, čo som to chcel? Sorry, Zippáku. Ale nič ma nenapadá. Takže čaute.